Trošku to seklo, no môžeme? Takže dobrý večer pre DHZ Popudnícke Močidlany, pre našich fanúšikov, prajníkov a neprajníkov. Prajem vám krásny večer. Sme momentálne v Dojči na nočnej súťaži, kde sa moc nezadarilo a ideme sa opýtať našich súťažiacich v našom týme, mojich kolegov, na pár otázok. Jasné. Takže začneme. Toto je náš košár, Radek Žák. Takže Radku, aký máš názor na náš výkon našeho týmu v Kútoch a v Dojči? No, ja si myslím, že dneska pohodička. Majú na parádu. Povedz ale bližšie Kúty a Dojč. Kúty a Dojč. Dobre, to bol dneska pohodička, síce putovný sme nezískali, ale nevadí, to bolo. Gratulujú prievalom, chalanom. Štamprlíky nechceme, my máme kotel na guláš. Ďakujeme. Dobre ty! To sa lepšie jí. Áno, z toho sa lepšie pije, nie je. Aj. Takže pokračujeme ďalej. Toto je náš rozdielovač, ktorý vždy rozdelí náš tým, ktorý toto rozhádá, ktorý je náš motivátor, keď sa pozrie na Discovery, Čoko Discovery, čo mám lyžoár. Ceremonilo náš kriminálnik, Mário Zelenka. Aký máš názor na súťaž v Kútoch a súťaž v Dojči? Súťaž v Kúty, tam by som povedal, že najkrajšia súťaž, najkrajšie poháre, to by chcel dodať, podotknúť. Dobre, prvý útok sa nám vydaril s časom 18:51, tož náš, asi myslím si, že rekord tento rok. Áno. Najlepší čas. Druhý útok sa nám nevydaril moc, ale akože pohoda. Dojč si myslím, že... Sprechen Sie Deutsch? Ja. Najprv Kúty, potom Dojč. Asi tak. Dojč, no myslím si, že nezadarilo sa, ale nevadí. Na budúce bude lepšie, však máme ešte pred sebou dosť rokov, ne? Určite. Dobre ty. Takže ďalej pokračujem rozhovor s našim... Kurva, čo ste mi to dali poznajú? Prepáčením, dojebávačom, ktorý to dneska dojebal dvakrát po sebe. Trošku dám kvôli svetlu, áno. Nechťa len po svetlu, Adam Astovička alias Bčko, ktorý je vážne Bčko a nestína nám Ačkám. Rastio nevie povedať totiž to R, takže je to Lastia, ale alias Rastia. Takže Rastio, aký máte názor, alebo aký máte pocit z dnešných súťaží, keď ste to dvakrát dojebal? Jak spovídal, obidvie sem dojebal a toto sa fakt tento ring zajebal. Dobre ty. OK, ďakujem za rozhovor. Kúty sem netrefil a Dojč sem tež netrefil, takže sem netrefil. Takže vlastne on nevie trafiť dieru. Ale druhé díry trefiť vím. Dobre ty. Keď to nemá chlpy, nevie to nájsť. Dobre, a nakoniec náš rozhovor bude našim vedúcim týmom, zastupiteľom, trenérom Lavy Miroslav Zelenka. Takže aký máš názor alebo pocit po dnešnej súťaži? Dnešná súťaž v Kútoch sa nám celkom vydarila, byl to pekný čas, bohužiaľ tam byly malé chybičky, ktoré sa nám zadarí a prvý útok nám vyšiel celkom pekne, v čase 17:05, fakt dobrý. Druhý útok nám bohužiaľ nevyšiel, bohužiaľ chyba Bčkara, ale tak napravíme chybičky a bude to ešte lepší. Dnešná súťaž v Kútoch, sa nám vydarila teda, ale súťaž v Dojči. Bohužiaľ potom sme neobhájili, ale... Jeffe, trošku daj na kameru, jo, včil, jo. Ano, povedz im to do očí všetkým. No. Bohužiaľ, co k tomu dodat. Nepodaril sa nám ani prvý útok, bohužiaľ ani druhý, nebolo to na 100%. Myslím si, že nebola chyba len v nás, ale byly chyba aj v terčoch. Že tie terče, buď by už na nich bylo viac protestov podaných. Masker. Bohužiaľ, my sme protest nepodali, myslím si, že mali sme na to nárok, nepodali sme. Myslím si, že keď si tie terče nepolepšia a neopravia, Valenta má dobrý výkup v železi. No, dobrú cenu. Že tam by sa ujali. Nemám presný zdroj, ale ja myslím, že by sa to oplatil fakt. A gratulujeme prievalom a na budúci rok si to bereme my. Na prvý rok je to naše. To je výzva. A momentálne teraz čo budeme? Sa zabávať až do rána. Takže jebeme na to a ideme sa baviť. Do rána krásne. Pre regionál
Real TV Popudínske Močidlany, Euro's Den for Women.